Čaute, pozdravujem vás. Dneska som tu na Koľajniciach. Koľajnice sú svedkom toho, ako ľudstvo objavilo kedysi dávno silu pary a pustilo sa do nejakej motorovej mobility. No a my sa venujeme motorkám síce a testujeme zvyčajne motorky nové, ale dneska som sa rozhodol vám priniesť také možno zaujímavejšie a iné video a predstaviť vám motorku, ktorá je určite československou klasikou a ktorá už má takmer 50 rokov. A mám ju tu a nie je to nič iné ako klasická Java 255.9.2 panelka. Nebudem hovoriť niečo také, čo by zaujímalo typických javákov, ľudí, ktorí týmito motorkami žijú dodnes, ktorí na nich jazdia, ktorí na nich cestujú, pretože tí sa možno nedozvedia nič svetoborné, pretože tieto motorky poznajú naozaj veľmi dobre. Skôr sa pokúsim približiť tú techniku, to, o čom tá motorka je, tým ľuďom, ktorí nemali možnosť sa na nej odviesť. Ja sám som si túto motorku kúpil asi pred približne 3 rokmi. Kúpil som si ju preto, lebo tiež ako keď som mladý motorkár začínal, tak som éru Javy preskočil. Vtedy som presedlal zo Simpsona už na japonskú 400-ku a vlastne počase som dostal taký pocit, takú chuť sa vrátiť k tej vôni dvojtaktného benzínu spáleného s výfukou aj so všetkým, čo vozenie na javách prináša. 592 je posledná zo série panelka, ktorá vyšla z javackej továrne. Vychádza z úplne z predchádzajúcej panelky s tým, že táto 592 dostala hranatú nádrž z Kalifornianu s týmito bokmi a s opierkami na kolena. Tieto boky boli pôvodne chromované, tu to už niekto to proste prestriekal. Dostala napríklad iný blatník, takýto lisovaný, nízky, namiesto toho hlbokého. Inak tam neboli žiadne veľké zmeny. Panelka vychádza inak z kývačky, čo bol predchádzajúci model. A mnohí možno tiež nevedia, prečo tá prezývka panelka, tak je to kvôli tomuto prístrojovému panelu, ktorý vlastne zakrýval aj túto trubku riadidiel. Takže táto prístrojovka s týmto budíkom, to bolo typické, podľa čoho panelka dostala svoje pomenovanie. Inak motoricky sa bavíme o 250-ke, jednoválci, samozrejme dvojtakt. Je to pomerne jednoduché celé riešenie. Zaujímavosťou Javy je integrovaná nakopávačka s riadiacou pákou, takže keď to zatlačíte a dáte dozadu, sa nakopuje, keď sa to vráti, vyskočí. Je to riadiaca páka. Kvalty sú naopak, ako to bývalo, čiže jednotka je hore, potom sa radi dole. Ďalšou zaujímavosťou týchto motoriek je to, že majú poloautomatickú spojku, to znamená, že už v tom čase to fungovalo tak, že sa dalo radiť bez spojky. Vlastne je tam taký mechanizmus, keď sa radí pákov buď hore alebo dole, tak rozpája na chvíľu spojku. Na tejto motorke napríklad, keď si roztrhnete spojkové lanko, ale máte ten radiaci poloautomat správne nastavený, sa dá aj rozbehnúť nohou. Jednoducho potlačím si tú páku hore do tej jednotky a postupným púšťaním dole sa viem dokonca aj rozbehnúť. Už sa mi to dokonca aj stalo, aj som to využil. Radenie ostatných prevodov aj hore, aj dole bez spojky je viac menej normálne. Ak je to dobre nastavené, tak to funguje dobre. Samozrejme, spojku jazdec má. Táto novšia panelka mala ešte takú výbavu, že mala silnejší alternátor a bola vybavená už aj smerovkami. Tento konkrétny kuzu nemá. Chcem povedať, že tieto javy neboli postavené nikdy. Proste svet bol inakší. Tie motorky neboli postavené na krásu a na zábavu. Aj keď boli chromované diely, ten chrom veľa nevydržal, boli chromované ráfiky, výfuky. Tie motorky boli určené na prácu. Mnoho ľudí, rodín dokonca nemali, povedzme, peniaze ani na auto. Mali takéto jednoduché javy, jazdili s nimi po takýchto poľných cestách, jazdili s nimi na pole, mali tam sajtku, vozili s nimi deti do školy a podobne. Jednoduché vozenie a v takom prevedení som aj ja tú motorku kúpil a v takom prevedení ju chcem aj zachovať, takže môžete si všimnúť, že nemá nejaké hyperkrásne lakovanie. Môžete si všimnúť, že rafiky majú patinu, proste hrdzu a
na tú dobu úplne typické. Striebrnkou natreté kolena výfukov, samozrejme v spojoch uniká nejaký olej, zababraný je celý výfuk. To je také typické javácke, povedal by som. Dneska mnohí ľudia tieto motorky renovujú a dávajú im naozaj krásny vzhľad a šmrnc. Je to fajn, ja to nebudem to nejako ohvárať. Tie motorky sa dajú spraviť do naozaj pekného chromu a tak ďalej. Toto je taká verzia, by som povedal, dobová. Ako tie motorky naozaj pracovali a ako boli iba určené na prácu a nie na zábavu, ako je to dnes. Teraz si môžeme ukázať to, ako sa Java štartuje. Je to taký rituál dnešné motorky. Vieme, otočíme kľúčik a keď už som pri tom kľúčiku. Táto panelka je z tých naozaj modernejších, takže máme normálnu spínačku a normálnu fabku napríklad. Takmer všetci predchodcovia mali ešte Bošku. Takže univerzálny, jednoduchý kľúč, ktorý pasoval z Javy medzi jednou až druhou a každou, ktorý sa len zasunul a dalo sa to zapnúť aj šrubovákom. Takže my tu máme dokonca spínačku. Java má jednoduchý karburátor IKOV a pred štartovaním si treba pustiť benzín. Keďže ten karburátor nemá žiaden sitič, tak je tu jednoduché takéto tlačidlo, ktorým zatlačíš plavák dole a vlastne umožní ti to tzv. Preplaviť karburátor, to znamená umelo v ňom dvihnúť hladinu. Myslím, že je dosť už studený motor na to, aby to mohlo fungovať, takže studený štart sa robí preplavením toho karburátora. Kopneme si na prázdno 2-3 krát, no a potom otočíme kľúčik. Svižným kopnutím Java beží. Ak je všetko dobre nastavené, pokiaľ je dobre spravené zapaľovanie, tak Javka funguje na prvý šup, na prvý kopanec. A takto vrčí. Typický zvuk. Typický zvuk javackého dvojvalca. Je treba povedať, že aj keď je to dvojtakt, tak 250-ka je úplne inej konštrukcie, ako sú moderné dvojtakty neskôr, možno ktoré poznáte z motocrossu alebo z čoho. To som už zase povedal niečo úplne mega vzdialené. Java má obrovskú kľukovku a v podstate pomerne nízkootáčkový motor dvojtaktný, takže je to úplne iné vozenie. Tento jednoválec má pomerne slušný krútiak a nemá zase až tak veľmi rád vysoké otáčky. Takže to ste mohli počuť aj na tom zvuku. Keď sme si Javku úspešne naštartovali, môžeme sa ísť povoziť, ale predtým vám ešte poviem niekoľko dôležitých údajov, ktoré som nespomenul. Tento konkrétny kus pochádza z roku 1969, to znamená, že budúci rok bude mať 50 rokov. Ten motor 250-ka jednoválec, ako som spomínal, má výkon necelých 13 koní pri 4750 otáčok. Tak ako som hovoril, nemá veľmi rád tie vysoké otáčky. Brzdy bubnové vpredu aj vzadu, ovládané lankom. Na dnešnú dobu hodne poddimenzované. No a podvozok vpredu je teleskopická vidlica, vnútri je nejaký olej a je tam nejaký tlmič. Vzadu je dvojica tlmičov po stranách, ktoré majú možnosť nastavenia predpätia v dvoch úrovniach. Tuto je, môžeme si ukázať ešte tak narýchlo, takú jednoduchú výbavu, môžete prísť aj bližšie. Vymoženo znovu zamykateľné sedlo. Keď si dáme sedadlo dole, tak tuto sú takéto ovládacie pačky. Batéria, samozrejme nesmie chýbať olej a nejaká handra, samozrejme náhradné poistky, pretože tu je aj jedna poistka, ktorú Java má. Zvrchu, keď sa pozriete, tu na je regler a pomerne dosť miesta, zvykne tam byť vzduchový filter. No a na druhej strane je skrinka na nárade, typické. Všetko možné, čo na Javu potrebujete. Klasika, sviečkový kľúč, nejaké náhradné kladivko, kondenzátor a tak ďalej. No a čo na Jave nikdy nesmie chýbať. Vždy po ruke šrubovák. Pomerne často sa dáva dole tento dekel
Stačia na to dva šruby a pod ním sa nachádza kladivko zapaľovania, ktoré vie robiť niekedy ťažkosti. Technika teda veľmi jednoduchá. Svetlo, brzdové svetlo, zadné svetlo, trúba. V tejto verzii teda tie smerovky nemáme. Myslím si, že môžeme sa aj povoziť. Tak, javku sme si nejako narýchlo predstavili a môžeme sa aj povoziť. Začneme tu. Povedal by som, že možno netradične, ale začneme na takýchto poľňačkách. Možno sa divíte, že prečo. Ale naozaj pred 10 rokmi tá kvalita ciest bola rôzna a tieto motorky museli byť schopné jazdiť aj v takýchto podmienkach. Krásne. Panelka, čo sa týka podvozku, je v podstate identická s predchodcom, teda s kývačkou. Tá dostala svoje meno práve tým, že na rozdiel od peráku už mala vzadu kývnu vidlicu. Čiže kývačka. Ten podvozok tej javy je jednoducho meký a vozíte sa viac menej na pružinách. Môžete vidieť, že to hodne húpe. Tie tlmiče na dnešné pomery, keď by sa na tom odviezol niekto, kto má skúsenosti len s modernými motorkami, tak jednoducho povie, že tie tlmiče sú nefunkčné. Je to proste úplne iný zážitok z jazdy. Čo som hovoril o tom motore, tak počujete, že je to skôr nízkovotáčková záležitosť. No a tu máme brzdy. Tak. To som vám predviedol, čo dokážu. To, čo dokážu, je hodne závislé na tom, v akom sú stave a ako sú nastavené. Je to piplačka, ale dá sa to nastaviť tak, aby to fungovalo ako tak dobre. Ovládacia sila je však obrovská. A zasa, keď to poviem takže z dnešného pohľadu, tak poviem, že to pomenovanie brzdy nie je úplne na mieste a možno lepšie by bolo pomenovanie pomaľovače. V takomto teréne jednoducho ani výkonovo sa nedá dejavke nič vyčítať. Jednoducho ten podvozok aj tak nedovolí nejakú veľmi rýchlu jazdu, ale vlastne, keď sa na to pozrieme, že to bol nejaký pracant, ktorý naozaj často vozil aj ľudí po poli, alebo vozil poľovníkov, alebo, ja neviem, poštárov, alebo hocikoho častokrát, alebo nakoniec aj policajti, alebo v armáde boli tieto motorky, takže bola to jednoduchá motorka, ktorá zvládala tou ľahkosťou, keďže to váži niečo málo nad 100 kg, tak aj s priemerným bežným jazdcom, poviem to civilom, zvládala takúto, poviem, že pohodovú jazdu v teréne. Určite nie športovú. No a po takej trochu aj netradičnej offroad jazde sa môžeme previesť aj na asfalte. Predvediem vám trošku zrýchlenie a zároveň ste videli radenie bez tej spojky. Rýchlomer, typický javacký, sa takto kýve, pláva, takže ten odhad rýchlosti je taký približný. Ale toto robili javy vždy. Teraz máme priamu rovnú cestu a ukazuje mi okolo 90. Neukazuje to celkom presne, ukazuje trošku mimo, pretože tam mám tie 19 kolesa a náhon toho tachometra je robený spredu z prevodovky, čiže keď vymeníte na jave primárny prevod, teda sekundárny, myslím tým malé predné náhonové koliečko za nejaké iné, tak aj ten rýchlomer už ukazuje inak. Ako vidíte, vibrácie z toho motora sú pomerne veľké. Nedrží späťte zrkadlo. To je viac menej bežná vec na jave. Toto bolo, predpokladám, nejakých 90 km za hodinu.
Ale to, čo Javke oveľa viacej vyhovuje, je takáto jazda na štvorke, keď si povedzme, že poprtkáva 70 dedinov. Tá jazda je hodne uhúpaná, uhol, tá motorka, aj keď na to nevyzerá, je pomerne malá celkovou konštrukciou, takže je pomerne veľký ostrý uhol medzi nohami v kolenách, čo sa týka nohy na stupačkách. Je to maličká motorka proste. Takisto tie riaditka pomerne úzke. Je dobré si udržovať bezpečný odstup od všetkých naokolo, pretože v prípade nejakej krízovky naozaj tie brzdy v dnešnej dobe už výrazne zaostávajú za všetkým ostatným, čo sa po cestách pohybuje. Zase má to takú výhodu, že nepotrebujete žiaden systém ABS. A tu nám môžete aj zároveň vidieť ten nízkootáčkový charakter toho motora. Teraz som tam v trojke a ten motor krásne od spodu si doťahá. Jemný plyn a vyťahuje trojku. No a nedá mi to ešte trošku sa previesť v meste. Tu na tá javka najviac, tak ako by som povedal, zapadne, lebo má dostatok výkonu na to, aby udržovala tempo s premávkou. Možno vás napadá, aké to je, keď jazdíte furt na motorkách, ktoré majú radenie klasické, moderné, a potom raz za čas presadnete na takúto javku. Je to prekvapujúce, ale dá sa na to pomerne dobre zvyknúť. Aj keď sem tam sa mi stáva naozaj, že zaradím naopak, čož tomuto motoru nevždy urobí dobre, ale človek sa rýchlo spamätá. Ako ste si všimli, jazdím tak, že namiesto smeroviek ukazujem rukami. Možno sa divíte, prečo aj doprava ukazujem pravou rukou, aj keď vo vyhláške je to inak. Je to síce fajn, že my vieme, jak sa to má robiť, ale žiaľ, tí vodiči dnešnej dobe absolútne sú nezvyknutí na takéto ukazovanie rukami. Jednoducho, keď im ukážem takto, tak si všetci myslia, že sa im zdravím ľavou rukou zohnutou. Takže. Radšej ukazujem to pravou rukou, keď odbočujem doprava, ak to nejde, niekedy aj pravou nohou, keď zrovna potrebujem brzdiť alebo pridávať plyn. V meste je proste s javkou pomerne príjemná jazda. Tu akože jej handicapy, by som povedal, až tak nevyčnievajú ani výkonovo. Skôr si to tak užívať. A keď sme sa trošku previezli po tom meste, tak si môžeme ukázať aj, čo javka dokáže v nejakých tých zákrutách a nejakom tom kopci. Nie je toto zrovna jahodná, lebo tá je teraz vyhradená na ilegálne preteky motorkárov. Á, no vidíte, ešte aj kamaráta stretnete. Je to iný kopec, pomerne strmý, za mestom. Máme po dažďoch, trošku tu vyplavilo bordelu. Ale môžeme si predviesť niečo. To bol falošný neutrál, ktorý som trafil. Môžeme si predviesť niečo, čo sa dá nazvať športovou jazdou na panelke. Nie je to neuveriteľné, ale dá sa to. Svojím spôsobom poviem, že si to vyžaduje slušnú prácu jazda aj znalosť tejto techniky.
Ja ju mám hodne sprevodovanú do pomala a to teraz počujete, že rozdiel medzi trojkou a štyrkou je veľký. A to mi robí trošku ťažkosti v tomto stúpaní. Ale vidíte, že keď si vysadnem, tak to v zákrute nemám problém. Určite to nie je športová motorka, určite to nie je motorka na to, aby sa s ňou jazdilo po zákrutách na koleno. Ale aj musím povedať, že taká jazda okreskami, zvlnená zákrutová, ma asi najviac baví. Je to na to, aby si človek krásne oddychol, je to na to, aby si pospomínal, ako sa jazdilo na motorkách kedysi, aké to bolo jednoducho, keď si mal k dispozícii nejakých 12-13 koní a nemal si proste 150 prebytok a nemal si motorku, na ktorej všetko krásne fungovalo, kde si musel motorku aj šetriť, kde si jednoducho hore kopcom musel zvážovať, ako pôjdeš, na akom kvalite, aby sa ti neprehriala, aby sa ti nezadrela. Čo boli úplne bežné veci. Tak našu milú javku, panelku sme si predstavili. Keď sa na ňu pozrieme kontextom dnešnej doby, tak je to v podstate motorka, na ktorej by nikto nemal jazdiť. Pretože výkon takmer žiadny, všade z toho teče olej. S výfukou to smrdí, ekológia tiež nič moc. Brzdy to nemá, iba také spomaľovače, takže je to hodne aj nebezpečné. Pláva to podvozok na prd. Ale na druhej strane je to motorka, ktorá vyšla z výrobných pásov už takmer pred 50 rokmi. A jazda na nej dáva človeku niečo, čo nezažije na moderných motorkách. Niečo, kedy musíš aj tú jazdu prispôsobiť tomu cieľu, kde sa chceš dostať, kedy musíš aj hore kopcom ísť tak, aby si ho vyšiel celý, aby si to nezadrel, neprehrial. Kedy si sem tam zababreš aj ruky od oleja a musíš čo to nastaviť a vymeniť tú sviečku a kladivko nastaviť a podobne. Java je hyperjednoduchá motorka, prejde celý svet, čo ho dôkazujem je Marek Slobodník, ktorý práve na takejto panelke krúži kade tade, teraz niekde prešiel Čínu a je tuším v Kazachstane. Takže určite má aj svoje pozitíva a v neposlednom rade má veľké množstvo priaznivcov. Ja som tú motorku kúpil z takého dôvodu, alebo kúpil som ju vtedy, keď som sa dozvedel, že bude mať syna, teda že to bude chlapec. A kúpil som to aj preto, že v tej dnešnej dobe, keď si predstavím, aké motorky jazdia dnes po cestách a čo my testujeme, tak aj pre mňa je veľkým zážitkom si zajazdiť na niečom takom. A keď môj syn bude raz mať chuť a bude chcieť si zajazdiť, tak ja mu dovtedy túto javu postrážim a bude si môcť vyskúšať motorku, ktorá bude jazdiť, si myslím, že diametrálne odlišne ako to, čo za 20 rokov bude po našich cestách behať. Takže toľko predstavenie javky. Ja vám ďakujem za pozornosť. Myslím si, že sa budeme aj naďalej venovať rôznym starším motorkám, ak sa to podarí. S touto to bolo pomerne jednoduché, pretože je moja, ale tie ďalšie budem musieť získať nejakým spôsobom dôveru majiteľov tých veteránov a vieme, že to nebude až také jednoduché, ale dúfam, že sa mi podarí vám postupne prinášať aj videá z motoriek, ktoré boli vyrobené dávno predtým, ako som sa napríklad aj ja narodil. Takže vás pozdravuje Avia z východu našej krásnej republiky. Panelka je vynikajúca motorka na jazdu v meste a na takéto poprtkávanie si po okolí a ja som sa teraz priviezol sem na takú vodnú nádrž v blízkosti mesta a keďže máme teplo a horúco, tak už sa neviem dočkať toho, ako zo seba zhodím tričko a pôjdem si zaplávať. Na takéto výlety je tá motorečka naozaj že skvelá. Majte sa pekne, sledujte nás na YouTube aj na Motorajde. Čauko.